Priatelia, pekný deň želám. Dnes máme 25.11.2023, je sobota opäť a ja zase natáčam, pretože vám chcem ukázať veľmi rýchly recept na kvalitné aj také jedlo, ktoré vás zasytí, nebudete po ňom unavení, všetko domáce suroviny. Takže teraz kamera dole, domáca šunka varená, domáce vajíčka, už mám cibulku nakrájanú a mám tu reďkovku a papriku, no a masť. To je veľmi dôležité, nepoužívať rastlinné oleje. Tie sú priemyselne spracované, škodia najviac nášmu organizmu. Takže ako prvé, už sa mi rozohriala masť, dávam cibulku. Na prudko idem opiecť cibulku. Prezradím vám taký maličký fígel, keď opekáte cibulku, keď ju idete pražiť a robíte na cibulke nejaké jedlo. A chcete, aby tá cibulka bola dokonale urobená a mala svoj slad, lebo keď niekto trošku stačí, že pripálite tú cibulku a stáva sa, že tá cibulka už je potom zhorknutá. A keď chcete predísť, aby nebola horká, tak si použijem do tej cibulky za chvíľku trošku vody, ja vám to ukážem. Ona jednak ako keby sa udusila, uvarí sa, bude sladká a nebude nikdy pripálená. A na tom potom, pretože voda z toho tuku sa odparí, tuk zostane vždy. Neodporúčam nikomu jedávať na raňajky sladké, pretože je to hra s našim telom, s hormónmi a to sa týka aj vyplavovania inzulínu do krvi. Ak si dáte, my napríklad neriešime, že či sú to raňajky, obed alebo večera, ale riešime jedlo 1, 2, 3 a vždy tie jedlá musia byť tak vyvážené, aby poskytli nášmu organizmu čo najlepšiu výživu, dokonalú výživu. Potrebuje naše telo všetky esenciálne aminokyseliny, potrebuje kvalitné tuky a tie sú v podobe bravčovej masti alebo biomasla a my používame iba tieto dva tuky. Používame ešte jeden tuk na telo, to je kokosový olej, čistý po sprchovaní, nepoužívame žiadne iné krémy, žiadnu chémiu, ale čistý kokosový olej bio a potom do seba používame omega-3 a rakitníkový olej. Tieto oleje používame vo svojom živote, ostatné sme vyradili, úplne totálne sme vyradili všetky priemyselne spracované jedovaté tuky, ktoré vlastne, alebo teda oleje, rastlinné oleje, ktoré boli v podstate vyrobené na mazanie strojov volakedy v tých rokoch 1950 a takto to bolo. Živočíšna strava je tá najlepšia, aká môže byť, pretože dodá telu všetky makro a mikroživiny a najmä teda esenciálne aminokyseliny, pretože naše telo sa skladá najmä z bielkovín a vody. A teda na toto treba dbať, to je ako prvé. Tak pozrite sa, už sa cibulka opeká a teraz do nej dám vodu. Teraz sa tá cibulka trošku prevarí a ako náhle ja stiším plyn, ako náhle sa odparí tá voda, ja tam dám ešte trošku vody. A robím to preto, aby som mal čas nakrájať čunku, domácu, ktorú ja robím totálne bez chémie, iba obyčajná keľtská sol, teda obyčajná keľtská sol, drahá, ale je tam keľtská sol. Nechám odparovať vodu a ja si zatiaľ odbalím našu šunku a niečo vám ukážem. Táto šunka bola včera som ju varil a dobre sa pozrite. To je šunka varená v pohári a takto vyzerá. A tá vôňa, to je niečo neskutočné. Toto je úplne totálne bez chémie. Úplne totálne bez chémie. Dobre? Takže toto do tela patrí. Nepodporujte globalistické obchodné reťazce s jedovatými otravinami, s jedovatým niečím, čo do tela ani nepatrí. Do tela patrí prírodzená strava a tá sa nachádza teda hlavne v živočíšnych produktoch, nepasterizovaných, nesterilizovaných, čo najmenej preváraných a tak ďalej. Ja si ju v rýchlosti nakrájam, tú šunku. Pozrite sa na to, toto je poklad
a vôňa a chuť je neskutočná. Cibulka sa odparuje a pozrite sa, takéto raňajky z domácej šunky, z nechemického mesa, v ktorom sa nenachádzajú antibiotika, nenachádza sa tam nič škodlivé, či už sú to nejaké rastové hormóny, alebo chemická kastrácia, alebo strava GMO, ktoré to zviera konzumovalo. Pridávam plyn naplno a odparí sa posledná voda. Cibulka je krásne zmeknutá, ona zmekne. A viete, čo som sa rozhodol? Že budem pomáhať ľuďom aj touto formou, že ich budem učiť správne konzumovať, správne kombinovať suroviny, potravu, ako majú dávať do seba, akú obživu a budem chodiť aj do rodín, budem vám variť z bioproduktov, vždy skočím do Rakúska nakúpiť niektoré veci, o ktoré by ste mali záujem a dojdem vám navariť. No. Dávam tam šunku. Ona už sa nemusí opekať nejak dlho, hej. Čiže ju len s tou cibulkou premiešam. Plyn mi ide naplno, ale je to taký menší plyn. Ja to premiešam. Tá šunka s tou cibulkou dostane veľmi lahodnú chuť a nesmie sa veľmi dlho robiť tá šunka, lebo vyschne, ona potom nebude taká šťavnatúčka, ona je uvarená, to už netreba prevárať, hej, čiže som mu dal na chvíľočku, na jednu jedinú minútku, aby sa to urobilo, aby sa to opieklo, aby sa premiešali tie chute, šunka s cibulkou. Cibulka je urobená, nie je úplne spálená, ale je do mekučka vďaka tej vode, ktorá sa už odparila a dávam tam biovajíčka. My sme traja, ja tam dávam 6 kúskov. 6 kúskov, pretože je tam jedna celá cibula a minimálne, ja neviem koľko váži táto šunka, ale minimálne 200 gramov šunky a plus teda 6 vajec. Takže urobíme praženičku. My máme radi praženicu, nie takú hnusnú, takú suchú. Niekto to robí úplne do sucha, že je úplne vysušená. A ja osobne to nemám rád. Ja si tú praženicu robím to tak, že ja ju miešam a dávam potom nabok tú praženicu mimo plynu, aby sa mi neurobila úplne do sucha. Ale samozrejme, že nemám tam rád surové bielko. Takže dbám na to, aby sa bielko urobilo, ale praženica, aby nebola úplne suchá. Takže to dávam mimo plynu. Ešte vidím, že ešte trošku. Ja vypínam plyn, pretože tá praženica mi dojde. No a už je urobená. Bielko je urobené. Ešte to miešam. Ešte sa to trošku dorobí. Ona dojde. A je to urobené. A môžeme ísť servírovať. Lahodné jedlo, plné proteínov, kvalitných tukov a toto je presne to, čo naše telo potrebuje. A na záver to ozdobím, mám tu nakrájanú papričku a reďkovku a dáme si na to zeleninku. Sol tam nepridávam, pretože šunka obsahuje dosť soli, je slaná a to postačuje na pokrytie tej dávky, tej soli, aj to jedlo je úplne perfektné. Tak, a toto je výsledok. Velice rýchle jedlo, urobené plné makro a mikroživín, ktoré náš organizmus potrebuje, takže velice rýchly recept. Ak si zadovážite u mňa šunku na stránke veselafarma.sk, tak si takéto kvalitné jedlo môžete dožičiť a vaše telo vám za to poďakuje, pretože toto je neskutočná kvalita, totálne bez chemie.